K nerušenému pobytu prispejú aj moderne zariadené pohodlné izby v liečebnom dome Veľká Fatra. Hotelový komplex spĺňa tie najvyššie kritéria i pre najnáročnejších klientov. Súčasťou hotela je kontinentálna kuchyňa, servírovaná formou švédskych stolov. Medzi špeciality kuchyne patria napríklad jedlá z diviny, flambované jedlá či špeciality z morských rýb. Kuchyňa ponúka vegetariánsku či diétnu stravu, pripravenú podľa špeciálnych požiadaviek klienta.